Drahí bratia a sestry, svetlo je veľmi dôležitou súčasťou našich ľudských životov. Veľa sa o tom práve v týchto časoch hovorí, ako veľmi potrebujeme mať v poriadku imunitu a tak potrebujeme vitamín D a neviem čo ešte všetko, to všetko môžeme získavať práve zo slnka, ale takisto aj každý na vlastnej koži predsa pociťujeme, že keď je leto, sú dni dlhé a plné slnka, tak sa cítime vitálni, máme chuť do života a práve naopak, keď sú dlhé zimné večery a noce, kedy toho slnka je veľmi málo, dokonca je niekedy za mrakami, tak sa nám veľmi nechce. Veľmi pociťujeme na tom našom organizme, na tom našom fyzickom tele, ako veľmi svetlo potrebujeme. No a čo je tiež pravda, je to, že to, keď my sa cítime zle, tak to takisto sa prenáša aj na ľudí okolo nás. A práve preto, že človek nežije iba tým svojim fyzickým, biologickým životom, ale takisto aj duchovným, tak Ježiš Kristus, kedy sa zjavuje, tak si takisto vyberá svetlo, ktoré zažiari niekde v temnotách. O takomto príchode Ježiša Krista, alebo o takomto zjavení, nám hovoria aj knihy Starého zákona a rovnako aj Nového zákona, že Ježiš Kristus sa má stať takým svetlom v temnotách toho nášho duchovného života. Aby sme potom, kedy bude ten náš duchovný život ožiarený týmto Kristovým svetlom, aby sme sa potom mohli takisto aj rozdávať iným ľuďom. A pretože tak, ako to platí o tom našom biologickom živote, takisto aj o duchovnom, že on sa teraz prenáša na ľudí okolo nás. Evangelista Matúš nám hovorí o tom, že kráľ Herodes spolu s poprednými mužmi Izraela, ktorí sídlili v Jeruzaleme, len okolo 8 kilometrov od Betlehema, teda od miesta, kde sa narodil Ježiš Kristus, oni o ničom nevedeli. Ich vnútro bolo celé ponorené do temnoty. Nechceli vidieť túto pánovu slávu. A evangelista Matúš to veľmi pekne zapisuje, pretože hovorí o tom, že Herodes sa zachvel zo strachu, z obavy a zachvátilo jeho vnútro obrovský nepokoj a celý Jeruzalem s ním, teda aj všetci ľudia, keď videli kráľa, ako sa trasie zo strachu, ako je plný obav a nepokoja, takisto aj ich srdce bolo podobne dotknuté. A tak vidíme, že v duchovnom živote veľmi potrebujeme ten pokoj, ktorého prameňom je práve samotný Pán Boh. A tu je veľmi dôležité, aby sme svoje srdce pred Pánom otvárali, aby sme sa s ním stretávali, aby sme ho spoznávali v Božom slove, aby sme ozaj nešetrili síly na napríklad na sviatosti, na svätú spoveď, či príjmanie Najsvätejšieho Kristovho tela. Toto sú všetko duchovné veci, ktoré vlievajú práve toto Kristovo svetlo do nášho vnútra a môžu nás naplniť pokojom. Evangelista Matúš hovorí, že poprední muži Izraela, tí, ktorí boli učení v Pánovom zákone, zákonníci a farizeji, tak prichádzajú za Herodesom a hovoria mu o istom proroctve. Citujú, alebo snažia sa teda citovať slova a ty Betlehem v judejskej krajine nijako nie si najmenší medzi poprednými mestami Judei. V niektorej z adventných nediel sme čítali práve z knihy proroka Micheáša, odkiaľ pochádza aj to pôvodné proroctvo a možno si pamätáte, ale ono znelo trošku ináč. Bolo tam napísané a ty Betlehem Efrata najmenší z judejských miest. A tu odrazu títo učenci hovoria niečo úplne iné. Dovolím si povedať, že oni sa nemohli pomýliť, že to neboli ľudia, ktorí by nepoznali Micheášovo proroctvo, celkom isto nie. Bol to taký zásah Božej prozreteľnosti, Božieho ducha, ktorý tak poprekrúcal jazyky týchto starcov a týchto múdrych vzdelaných starcov, že oni vyriekli takisto proroctvo. Lebo kým prorok Micheáš ešte iba s túžbou hľadel do budúcna, teraz títo muži vyriekli proroctvo, ktoré hovorilo o tom, že Betlehem už nijako nie je najmenší, pretože Mesiáš sa už narodil, spasiteľ sveta už leží v jasličkách a prijíma poklon od pastierov, od všetkých tých ľudí, ktorí tam v Betleheme alebo v blízkosti Betlehema boli. A oni si to ani neuvedomili, že niečo sa stalo, že niekto pohol ich mysľou či pohol ich jazykom, neodčítali tento znak. Neuvedomili si, že niečo veľké sa dialo, boli zaslepení, neboli vnímaví na túto duchovnú záležitosť, na toto vanutie Ducha Svätého.
Kdežto napríklad traja mágovia alebo mudrci z východu, tak tí zbadali ten jas hviezdy, ten znak, ktorý sa objavil na nebi a takto, tak ich to pohlo k tej zvedavosti, tá zvedavosť ich takto pohla, že oni sa vydali na cestu, išli sa pozrieť, čo sa to deje. Boli oveľa vnímavejší, hoci to boli pohania, hoci to boli ľudia, ktorí jediného a pravého Boha nepoznali. Aj napriek tomu človeka dokáže niečo nadchnúť, napríklad zvedavosť alebo nejaký vedecký záujem, nejaké poznanie. Toto všetko dokáže človeka motivovať k tomu, aby sa vydal na cestu, aby skúmal a hľadal. A keď zavanie Duch Svätý, my, ľudia veriaci, sme mnohokrát hluchí a nevnímaví. Ani nás to nepohne k tomu, aby sme niečo spravili, aby sme išli a skúmali, čo nám chce Duch Svätý povedať. A práve preto je dôležité, aby sme dali priestor Duchu Svätému, aby sme sa o duchovný život starali, aby sme sa náhodou aj my nestali takýmito chladnými kresťanmi, ktorí sú ako skala, ktorými nič nepohne. Apoštol Pavol, ďalší z učených v písme, ďalší z farizejov, je človek, ktorý je obrátený, ktorý koná pokánie, ktorý zmenil úplne svoj život. A on si všíma o tom, že chce nám povedať o dare Božej milosti, ktorú som dostal pre vás, lebo zo zjavenia som sa dozvedel nejaké tajomstvo. To znamená, aj Pavol si uvedomuje, že ľudským učením, ľudským vzdelávaním, svojimi schopnosťami sa niečo naučil, ale odrazu prichádza zjavenie, ktoré ním zatriaslo a on musí o tom hovoriť. Apoštol Pavol bol farizejom, židom, ktorý sa obrátil, ktorý konal pokánie, ktorý dovolil Duchu Svätému, aby jeho život doslova otočil na ruby. On ide a ohlasuje Božie evanjelium, radostnú zvesť o spáse. A toto je vlastne vzor pre nás, pretože keď je človek naplnený touto milosťou, tak ona sa takisto prelieva na ľudí, ktorí sú okolo Pavla. Všetci tí, ku ktorým Pavol písal, ku ktorým osobne prišiel, ktorých povzbudzoval, a ktorých uzdravoval, všetci prekypovali neuveriteľnou radosťou. To, čo prežíval Pavol vo svojom vnútri, sa stalo údelom ľudí okolo neho. A tak ani my nechceme, aby naše rodiny, naše spoločenstva, či celá naša spoločnosť, náš národ, bola spoločenstvom ľudí, ktorí sa trasú od strachu, z obavy, z beznádeje, ktorí podliehajú depresii či znechuteniu zo života. Celkom isto toto nechceme. A tak prosme Pána, aby sme sa my stali tou nádobou plnou milosti a požehnania, aby sa toto všetko z našich životov a z našich srdc rozlievalo na ľudí okolo nás. Amen.